Naučíme sa starý klasický tanec, ktorý sa menuje mazúrka. Áno. Proto říkám, že vôbec to nebolí, ale málo kedy to vydrží, lebo ja sám ako hlavný tancmajster si to vôbec nepamätám. Ale je to asi takto. Všetci sa postavíme takto dokola, smerem tým, tak. První dzívča krásne, chlap ide za ňu. Odzadu. Ticho, sú tu deci. Panka ide sem ke mne, vydaví ten kruh trošku do dvolte, vy ho tam povolte, áno, tak, no. Základný postoj k tanci mazúrka je takto. Máte všetci? Máme! Stač vypraviam do toho mikrofónu, keď ja vím aj zakričať. Áno, čiže máme takovýto základný postoj. Áno, a včil sa urobí, že raz, dva. Ešte ne, to až bude ďalší lekcii. No, čiže ešte raz, abych vás videl, áno, 3, 4, raz, dva, to je 4, ale dobre. No, máme vzácnú príležitosť, ja vám poviem proč. Máme veľmi vzácnú príležitosť, mám tu došlo nejakú krátku, pretože dnešní kapela na tejto svadbe umí zahrať mazúrku. To sa mi nestalo na žiadnej z posledných svadeb. Takže budeme... Ešte na žiadnej, keď sa to tak zobere. Čiže naša klasická piesnička na mazúrku je Na Bílej hore, sedláček hore. Áno, čiže ideme. Poprosím. A začíname pravú nohu hore. Dobre, ešte by sa poprosil to zastaviť. Mieli by sme si vymyslieť nejakú takovú predehru, áno, aby sme sa všetci pripravili a potom na prvý vám zavelím a idete tou pravou nohou ven. Áno, ideme na to. Ja bych poprosil trošičku rýchlejší, dobre? To je takové, že zakopneme nohy, rozbijeme si huby. Dobre. Tak, a ideme na to. Raz, dva, výborne, no to bylo, to bylo krásne, vy sa niekam furt ponáhľate, neponáhľate, to bylo krásne, všetky mám to išlo, ja som vás videl, aj keď mám všetko vidím, áno, čiže další krok, áno, či si to spomeniem. Čiže to máme, počkaj, raz, dva, 3, 4 a potom raz, kúkne baba na chlapa, chlap kúkne na babu, áno. A potočíme sa po druhé. Ne, to až potom. Dobre, čiže ideme od samého začiatku, dobre? Muziko, prosím. Ale prosil bych, aby sa tady nediskutovalo v tejto tríde, tady sa učí, akože tanec, to je vážna vec, toto budete potrebovať do budúceho života. Dojdete niekam na folklor, nebudete vedieť mazurku, vyhodzá vás. 3, 4. Sedláček hore, vyhorává zelinečku škodná. Ja už som si spomniel. Zatočíme balu na míste. Áno, dobre. Akože... Dobre, no, tak teda. Ne, jenom si ju podruku zatočíme. Áno. A zatočíme babu. Áno, ja poprosím teda ešte raz, keby ste byli tak dobrí, ja sa omlúvam za to niečo. Ale oni sú neschopní. Idíme. Bílej hore, sedláček hore, vyhorává zelinečku škodná jí bude, vyhorává zelinečku škodná jí bude.
prosím vás, to je zložité, ja sa omlúvam. Čiže ten druhý krát, prosím vás, ten druhý krát, keď to urobíte to, že, tak zatočíte tú babu, ale hodzíte ju dozadu a urobíte raz, dva. Ale to je strašne dôležité, keď neurobíte tí 2 kroky, tak zostanete úplne stáť. Víte, to musíte urobiť tie 2 kroky, dobre? Čiže, jak hodíte tú babu dozadu, ja vás vidím, vy tady máte všelijaké, si šuškáte, vás rozsadzím, uvidím. No, čiže, tí 2 kroky, raz, 2, áno, kapíš to, Italian? Maria, toto je zase. Ideme na to. Toto. Najprv ju natočíme na míste. To jsem ja tomu spravil, prosím vás. Na místce. Až druhý krát babu hádžeme dozadu. Čuješ? Asistentka má mi psycho. Velím ja. Prosím vás, ja som vám velice omluvaný, prosím vás, mohli by sme ešte, to je strašné. Ideme? Natočíme na míste! Poprosím vás, omluvám sa vám. Krátko musím vám nápale, totálne neskopné.
Sedláček ore, vyhorává zlínečky, škrtají bude. Vyhorává zlínečky, škrtají bude. Zlínko malá, keby ťa mala, verili si, že vajíčka vyčarovala. Verili si, že vajíčka vyčarovala. Sedláček ore, vyhorává zlínečku, škrtají bude. Vyhorává zlínečku, škrtají bude. Zlínko malá, keby ťa mala, veril bych si, že vajíčka vyčarovala. Veril bych si, že vajíčka vyčarovala. Vymenili všetci, byli ste krásni, byli ste šikovní, vymenili. Bylo to úžasné, já vám děkuju, že ste sa naučili tanec klasický a tento tanec vás privede do iných dimenzií.